Myšlienka, veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život, sprevádzala modlitebné stretnutie s názvom Milosrdný. V kostole svätého Martina v Trstenej prosili farníci za duchovné prebudenie na Orave. Na zem povzbudzujeme, aby sme my boli tí, ktorí prinášajú Božie kráľovstvo, lebo my sme tí, ktorí sú Kristom uprostred tohto sveta. A Božie slovo hovorí, že tam, kde sa vyznáva Ježišovo meno, tak tam sa vždy buduje Božie kráľovstvo. Takže v tejto viere každé toto stretnutie, každá táto modlitba má reálny dopad, aj keď je možno kvasom, ktorý postupne až prekvasí všetko. Na Orave žije vyše 130 tisíc obyvateľov. Modliť sa za región prichádzajú veriaci vždy v poslednú nedeľu v mesiaci. Stretávajú sa spolu na svätej omši a adorácii. Orava je krásny kraj, ale je tu málo roboty. Takisto ako na celom Slovensku rozpadajú sa rodiny. Takisto veľa alkoholizmu. Proste je to pre nás naozaj veľmi dôležité, že keď sa spojíme a prosíme Boha o to, aby nám v týchto veciach pomáhal, tak veríme tomu, že On pomôže. Že je to veľmi, veľmi, veľmi mocná zbraň. Som veľmi rád, že na Orave máme takúto možnosť a ja vnímam ako veľkú potrebu sa modliť, pretože verím, že Boh je naozaj jediný, kto dokáže konať veľké veci a zázraky, ak potrebujeme pomôcť. Ako tu chodíme modliť sa, tak sa nám toľko, ja to poviem, že vyslovene, zázrakov stalo, toľko sa nám vyriešilo problémov v rodine, medzi kamarátmi. Vyslovene ja to berem, že sa dejú zázraky, ak sa modlíme.